Meditácia odpustenia, ktorá je kľúčom k radosti zo života. Ak si želáš poznať tento stav odpustenia, ktorý je vedomým poznaním radosti zo života, ktorý už vie, že nie je čo odpúšťať, lebo všetko na našej ceste poznania životom nám slúžilo. Tak sa teraz pohodlne usaď alebo si ľahni, ako ti je príjemné. A dovoľ si úprimne z hĺbky tvojej duše, z hĺbky tvojho posvetného srdca, ktoré sa nachádza v strede hrudníka, ktoré je tvojim energetickým centrom, miestom, ktoré prepája všetky časti tvojho tela, miestom, odkiaľ pramení bezpodmienečná láska. Teraz si dovoľ úprimne sa spojiť s týmto miestom tak, že si položíš dlaň na hruď a precítiš toto spojenie. Ako? Stačí len vedieť, že tam je. Z hĺbky svojej duše si dovoľujem odpustiť sebe. Áno, sebe. Odpúšťam sebe i všetkým situáciám, za ktoré som sa vinil. Čo i len na chvíľočku, že som ich nezvládla, že som nebola dosť dobrá. No už teraz viem, že boli pre mňa na mojej ceste potrebné. Odpúšťam všetkým ľuďom a všetkým situáciám, čo ma niekedy zranili, cez čas a priestor. Odpúšťam všetkým naprieč celou špirálou vývoja mojich vtelení. Lebo teraz už viem, že len týmto spôsobom som sa mohla tu na zemi vyvíjať. Ďakujem, že mám možnosť silou svojho srdca odpustiť všetko a všetkým cez čas a priestor. Z hĺbky svojho srdca vysielam lásku a objatie týmto situáciám. Pretože viem, že to boli moje zranené časti mojej duše. Objímam vás. Z hĺbky svojho srdca prosím o odpustenie svoje telo. Za to, že som do seba túto bolesť prijala. Za to, že som ťa touto bolesťou zaťažovala. A teraz si dovol len tak dýchať
a naplňať sa vínovou farbou odpustenia a súcitu. Dovoľ si obklopiť sa touto farbou, jej esenciou odpustenia a súcitu, tak ako ti je príjemné. Obál sa ňou. A už len dýchaj. Tež sa, že žiješ a môžeš zažívať akékoľvek radosti si len dokážeš predstaviť. Ver, že môžeš. Precíť túto radosť vo svojom tele a poďakuj všetkým svojim úrovniam. Fyzickej, mentálnej, emocionálnej, duchovnej i spirituálnej. Že boli súčasťou tohto procesu. Lebo aj toto všetko si ty. Pamätaj, že odpustenie nie je zabudnutím, ani potlačením krivdy či zranenia. Je plným prijatím toho, čo bolo. Prijatím a poznaním, že všetko slúžilo tvojmu rastu. Tým, že si odpustil, tvoja duša sa na novo zaceľuje a ty si dovoľuješ voľne dýchať. Teraz jemne precíť svoje telo, svoju prítomnosť. Pohyb rukami, nohami, krkom, hlavou, trupom. Pomaly otvor oči, ak si ich mala zavreté, a precíť priestor, kde sa nachádzaš. Usmej sa a vedome si poďakuj. Bolo mi cťou ťa sprevádzať týmto procesom. Verím, že ťa naplnil tým, čo potrebuješ.